Mám 10 otázok k největší politické kauze slovenských dějin od roku 1993 k možné vraždě generála Lučanského. Kto je vyšetrovatel, který dozoruje případ generála Lučanského? Stalo sa mu už niekedy v minulosti, že sa mu obesil človek vo väznici? Ak áno, ako je možné, že tento pán ešte nesedí vo vyšetrovacej cele? Ako je možné, že už nie je vyšetrovaná sudkyňa, ktorá nechala kontroverzným spôsobom posunúť do väzby generála Lučanského? Ako to, že sa okamžite nespustilo vyšetrovanie všetkých verejne činných osôb, ktoré mohli byť namočené do smrti generála Lučanského? Majú krytie z najvyšších miest? Kde berie Igor Matovič tú drzosť, že píše, že sa neznieží k neužívaniu ľudskej tragédie? Po úmrtí Pavla Pašku neskrýval radosť a písal, že mafia prišla o jednu hlavu. Na hroboch Jána Kuciaka a jeho snúbenice tancoval niekoľko mesiacov. Ak chce ututlať smrť Milana Lučanského a tváriť sa, že to robí z humánnych dôvodov, je to výsmech rodine a celému národu. Pýtam sa, kde berie tu drzosť? V čase, keď generál Lučanský bojoval s mafiánmi a vrahmi a posielal Mikuláša Černáka do basy, Igor Matovič robil kšefty s ľuďmi ako Majský. Kým Lučanský nastavoval krk, on nechutne bohatol. Keď sa Matovič stal premiérom, nechal poslať Lučanského do väzby. A dnes je ten istý Milan Lučanský mŕtvý. Áno, mafián Černák nakoniec vyhral. Vďaka vláde. Pýtam sa teda, komu vlastne slúžili? A kto bude ďalšia obeť tejto mafie? Presne v ten istý deň, keď sa páchala samovražda na generálovi Lučanskom, vláda predĺžila núdzový stav a poslala do ulic armádu. Ako by vedela, že sa k niečomu schyluje. Ako by sa báli ľudí, pretože vedeli, že došlo k strašnému zločinu. Pýtam sa, mala vláda informáciu o mozgovej smrti generála Lučanského už v čase, keď rozhodovala o nasadení armády a predĺžení núdzového stavu? Zneužíva vláda slovenskú armádu na zahladzovanie stôp? Odkiaľ vedela redaktorka denníka N, že sa Milan Lučanský údajne obesil na teplákovej bunde? Ide o zjavnú lož, ale s najväčšou pravdepodobnosťou bude táto lož slúžiť ako oficiálna verzia. Ako je možné, že sa k tejto informácii dostala táto redaktorka okamžite potom, čo sa stal zločin? Ak išlo o vraždu, tak má informácie, ktoré mohol mať iba prípadný vrah. Ako je možné, že ešte nie je vyšetrovaná? Ako je možné, že nikto nepreveruje možnosť, že je spolupáchateľkou a že bola o smrti Lučanského protiprávne informovaná? Ako to, že nevyvodili politickú zodpovednosť ministerka spravodlivosti a minister vnútra? Ako to, že je ticho, vo väzbe zomrel človek? A áno, denník N vám bude ešte niekoľko dní tvrdiť, že oficiálne nie je mŕtvý, ale každý vie, že mozgová smrť je nezvratná. Lučanský zomrel vo väzbe. A Kolíková nič. A Mikulec nič. Čo je toto pre Boha za štát? Po vražde Jána Kuciaka odstúpil predseda vlády, minister vnútra aj minister kultúry. Štát nejako nemohol za smrť novinára, no napriek tomu bola prijatá politická zodpovednosť. V prípade generála Lučanského je štát priamo zodpovedný, pretože vo väzbe priamo zodpovedá za to, aby sa obvinenému nič nestalo. Ako je možné, že nikto nevyvodil zodpovednosť? Matovič vyhlásil,
že největší prospěch z vraždy, pardon, nešťastí Lučanského má mafia. Chápme to jako priznanie. Matovičová mafia zjavne tento záujem mala. Otázka je, prečo ešte nesedí vo vyšetrovacej väzbe. Bol to on, kto označoval Lučanského a ďalších masovo zatýkaných policajtov automaticky za vinných. Bol to on, kto podľa Sulíka organizuje masové zatýkanie. Existuje vážne podozrenie, že je do toho zapletený. Kde je NAKA? Ako to, že túto možnosť nepreveruje? A kedy na Slovensko príde delegácia z Európskeho parlamentu, aby prípad vyšetrovala? Ako to, že sú ticho slávne mimovládne organizácie, ktoré tu pri Kuciakovi vrieskali od rána do večera? Ako to, že čušia korporátne médiá? Už predsa mali nad ľudí do ulic, alebo Lučanský nie je tá správna obeť? Keď zomrie nevinný novinár, tak sa tu vymýšľajú nezmysly o talianskej mafii. Ale keď zomrie nevinný generál, ktorý poslal do basy najväčšieho mafiána Černáka, tak nehľadáme súvislosti. Čím to je? Ruku na srdce. Každá normálna, civilizovaná vláda by po takejto smrti prominentného väzňa okamžite kľakla do 2 minút, všade okrem Slovenska. Tu sa tvária, že je to v poriadku. A keby náhodou ľudí napadlo ísť do ulíc, tak si na nich v predstihu pripravili armádu. Dokedy sa budeme tváriť, že štát môže kedykoľvek, kohokoľvek zavrieť do väzby, mučiť ho a zodpovedať za jeho smrť? A záverečná otázka je najdesivejšia. Teraz to bol Lučanský. Kto príde na rad zajtra?